Dobrý deň všetkým prajem, bolo 13 hodín a začína štvrté cvičenie z predmetu operačné systémy. A dnešnou témou bude tretí lab, PGTBL, alebo tabuľky stránok. A ja som pripravený odpovedať na vaše otázky. Takže môžete sa pýtať, kto prvý sa ho pýta, ten berie prvú otázku. Môžem sa spýtať ja, že tie otázky, čo sú tam k tým jednotlivým úlohám, tie budú tiež bodované? Áno, áno, môžete si všimnúť tam v tom gradovacom skripte aj ten pomer tých bodov, tak napríklad, ak by sme sa pozreli na tú otázku z tohto týždňa, ja to ešte nazdieľam, nech to vyzerá dobre. Poďme sa pozrieť, vim, grade, lab page table a ešte aby to bolo vidno aj na zázname, koľko tam je bodov. 5 bodov z tých celkových, neviem koľko to vychádza pre tento page table lab, je tam 10, 10, 10, to je 30, 40, 41, 46, dobre som narátal. Čo nie, nie je to veľká časť z toho. Bo neviem veľmi, čo by som na to odpovedal, za to sa pýtam. Aha, neviete, čo odpovedať a čo tam boli za otázky? No, že ktoré systémy veľa nemôžeme ešte zrýchliť. Aha. A jasné, tuto to je. No však treba sa nad tým zamyslieť, no to jediné zostáva. Treba sa pozrieť na to, že čo to systémové volanie vracia, čo prijíma a nájsť systémové volania, ktoré majú podobný interface, respektíve podobné správanie v zmysle prevzatia argumentov. No, toto systémové volanie bolo špecifické tým vrátením tej hodnoty. A nie je asi veľa hodnot, ktoré sa dajú takýmto spôsobom vrátiť. Tak, snáď to zodpovedalo. No, áno, ešte nad tým porozmýšľam teda. Nejaké ďalšie otázky, ak sú? Ja by som sa chcel spýtať, ja už mám tie všetky tri úlohy spravené, iba takú som mal nejaký malý problém, že nechcelo mi vôbec funkciu walk použiť v tom podstate tej tretej úlohe, tak som musel v podstate nakopírovať z tej walk funkcii body do tej mojej funkcie, aby mi to fungovalo. Že či to bude chyba, alebo nie. No, je to chyba z hľadiska návrhu, respektíve z hľadiska toho, že ste vytvorili nejakú duplicitu v tom kóde. A neviem, ano. Predpokladám, že tam bol nejaký problém s tým, s definíciou tej funkcie, nie? V podstate stále hovoril, že mu tam dávam nejak zlé argumenty, a jak som si istý, že som dával dobré argumenty. Aha, no a čo znamená, že zlé argumenty? Áno, nerozumel som. No v podstate hovoril... Prepač, povedz ty. Nie, pardon, ja len som sa chcel opýtať, či si pretipovával istotou správne pointery a tak. Hej, úplne som stál nad tým asi možno aj hodinu aj pol, možno aj dve. Som pozeral sa, že som nechápal vôbec, že čo robím zle. Tak na konci mi spadlo, že si skúsim, že možno mám niekde inde chybu. Tak som prekopíroval si ten body a potom už fungovalo, tak neviem. No asi bez bližšieho výstupu z kompilátora nevieme určiť, čo sa stalo, takže museli by ste to predložiť a potom by sme vedeli sa na to pozrieť, ale takto je to iba. No, odpoveď vlastne na tú otázku je, že no, je to vytváranie duplicity kódu, takže považuje sa to za taký neduch, by som povedal.
Môžem sa opýtať k správe, čo ste napísali včera? To bolo ale, že 4 pomlčka výnimky. A ste tam písali, že bude treba pridať tretí test manuálne do repozitára. Akože rozumiem, že sa to zatiaľ netýka tabulky stránok, ale že čo je to prosím za zázrak, lebo trochu ma to vydesilo. A súvisí to s poslednou pomôckou v teste 1, test 2, tá tam tiež pribudla. A konkrétne, no však je to tam napísané s kontrolou integrity registrov, čiže dôležité je, aby všetky registre mali pôvodné hodnoty z okamihu vyvolania prerušenia časovača. Čiže to znamená, že keď ten proces niečo vykonáva a vyvolá sa tá obsluha časovača, tak ten handler niečo robí. Ale my chceme potom, keď sa ten handler vráti, aby bolo úplne všetko v takom istom stave, v akom to bolo aj pred zavolaním toho handlera. No a konkrétne, keď si pozriete ten patch, stiahne mi ho, aha, nestiahne mi ho. Začal už aj mne virtuálka haprovať. Nejaký proces mi stále prepisuje name server. Tak ak ste tu nejakí Linuxáci dobrí, tak by ste mi mohli s tým pomôcť. No, otvoríme si ten div. Takže upravujú sa tam no, dva súbory, vlastne tie testovacie. Tam jednak ten grade script, ktorý za to dáva 10 bodov. Ale potom je tam ten samotný test, takže tam si môžete pozrieť. Myslím, že ten test samotný napovedá, že čo sa tam kontroluje, takže neviem, že či to mám nejako konkrétne preberať. Ale hej, takže nechávam to tak, že treba sa na to pozrieť. A však je to tu aj napísané, takže asi iba pozrieť a snažiť sa nejako to napraviť, pokiaľ vám ten test nebude prechádzať. Ale zase nechcem predbiehať, lebo k tomu sa môžeme zhovárať potom budúci týždeň. Čiže to vlastne stačí pulnúť normálne? Akože z MIT toho Nie, nie, nie. Alebo to vyslovene treba pridávať? Na MIT to ešte nemajú, teda oficiálne v repozitári. Musíte si to aplikovať ako bežný patch. A tu je celkom aj podrobný postup k tomu. Takže myslím, že by to malo pomôcť. Ďakujem. Páči sa. Premýšľala som nad tým name serverom. Môžem sa myliť, ale ak je to náhodou za každým potom, čo zapnete virtuálku, nebude to prednastavovanie? Či to sa pokazí v priebehu behu virtuálky? V priebehu behu sa to pokazí, tam beží nejaký kron, čo to stále mení, ale myslím, že to je DHCP klient, ale ten neviem ako reštartovať. Už som mu zmenil konfiguráciu, ale ešte som ho nereštartoval, takže možno reštart virtuálky potom pomôže. Myslím, že my sme to asi na sieťach brali, ale naozaj si nepamätám, ako to robilo. Ale tento súbor, že name server, kde sa niečo stále prepisovalo, naspäť si pamätám. Mm-hmm. Ale naozaj si nepamätám, ako sa to riešilo. No a myslím, že to DHCPčko vo VirtualBoxe je nejaké nezbedné, lebo posiela stále tú istú nesprávnu adresu, takže tam je nejaký problém, ale teraz to zatiaľ beží. Ale možno to môže pomôcť aj nejakým iným ľuďom, čo mali nejaké internetové problémy. Áno, niečo som začul. Mohli by ste na Discord, som poslal obrázok, som vyvolal tú rovnakú chybu. Aha, rovnakú chybu. Dobre, tak sa na to pozrime. OK, čiže máme tam. Aha, jasné, však to tu máte asi napísané, nie? Čiže je tu walk, OK. Čiže jednak walk nemáte deklarovaný, to znamená, že musíte si pridať hlavičkový súbor, ktorý obsahuje deklaráciu walku. To mám. Prvá vec. Ja si myslím, akože mám to nadeklarované ako. No, neviem, nechcem sa hádať s kompilátorom. Aha, no jasne.
Ale musíte no, pozrieť to, hej, že či tam naozaj ten walk niekde je, lebo kompilátor hovorí, že nie je. A potom ešte ďalšia vec. Toto viac menej, ako môže to súvisieť s tým pretypovaním, ale pokiaľ nie je deklarovaná funkcia, tak štandardne kompilátor berie, že všetko je integer, sa mi zdá. Asi nie, som si tým úplne istý, ale myslím, že najskôr treba túto chybu riešiť a potom až túto ďalšiu, ak teda tam stále bude. No ten walk tam ani nebol deklarovaný, ak ste inkludovali devs.h, ak sa na to pozrieme. devs.h, tak walk to veru nie je, takže musíte to tam ručne pridať. Ja myslím, že to niekto aj na Discorde spomínal. Nie som si teraz istý. Walk nič. Tak niekto to niekde spomínal, už neviem kde. Ale treba si pridať a chyba bude vyriešená. A treba vždy čítať samozrejme tie chybové správy. A keď nerozumiete, tak potom treba googliť. Prípadne si to nájsť v manuáli. No ja googlím to DNS-ko. Uh-huh. A ten súbor, čo ste nám ukazovali, to je resolve.conf. Uh-huh. No tu na nejaký typek posielal akože copy-paste z resolve.confu a on tam má napísané, že do not edit this file by hand, your mm-hmm. changes will be overwritten. Takže asi to je to, čo sa vám deje. Možné to je, asi to ten klient modifikuje. Čiže budem musieť asi, neviem, či mám prístup k pánovi taskovým videám, ale pozriem to tam, kde sa bral ten DNS, že jak to tam on nastavoval. Ono to tam niekde je, nepamätám si, ktoré cviko mm-hmm. to bolo. Potom môžem vám poslať link, možno máte aj prístup, keď máte stúba účet. No, možno budem. Ak to nájdem na dokumentovom serveri. No ako treba nájsť, že ktorú službu reštartovať, no. Možno ten network manager. Je to možné. Nejaké otázky ďalšie, ak sú k OS-kám? Môžem sa spýtať? Mm-hmm. Ak by sme komentli tie prvé dve úlohy bez tých otázok a potom, ak nás osvieti, tak by sme to pridali do nejakého ďalšieho komitu? No, jasné. Môže byť. Lebo jedno je, tak či tak, jedno je implementácia programu a potom to ďalšie je vyslovene iba tá textová odpoveď, čiže to vlastne spoločne ani nejako nesúvisí, ako je to v tej úlohe, ale môže to byť samostatné. Ja iba taký update, že už to mám. No, pekne, tak to sa tešíme. Ďakujem. Páči sa. Ja ešte, až by som sa mohol spýtať k tým odpovediam, tak keď som prišiel na jedno systémové volanie, tak je to dosť, alebo by sme mali nájsť všetky a koľko ich je to vlastne? Ja keď som to rátal, ja mám tiež pocit, že som prišiel na jedno, ale môžem sa mýliť. Takže ešte raz to prezrite. Prípadne neviem, či pán prednášajúci prišiel na nejaké, aj on by sa mohol vyjadriť. Ale hej, ja som ako tiež jedno našiel iba. Dobre. Snáď myslíme na rovnaké. Mm-hmm. Aha, ja mám predsa jednu otázku, ešte úplne mimo tému tiež. Keby som chcela niečo napríklad teraz upraviť na util branchi, bude sa to brať, že som odovzdala util branchu v tomto týždni? Nie. Akože myslím tam také, tie... že súbor, že time a tak.
No ako treba napísať potom, že prečo upravujete time alebo tak. Do toho commitu potom. Keď je to také nejaké zvláštne, ako keď si všimnete, že tam je nejaká chyba alebo tak, tak dá sa to opraviť, ale tak vidíme v tej histórii, že kedy ste to tam prvýkrát dávali a potom kedy ste urobili nejaké úpravy. Ale keď je to také, hej, že úprava timeu, tak time mal byť väčšinou definitívny na konci, ale ak si všimnete, že tam bola chyba, tak treba vytvoriť fix commit a napísať tam, hej, že nebolo započítané niečo, alebo tak. Ďakujem, mne to len tak akože napadlo, že som nad tým rozmýšľala, či som sa neurátala. A ja mám otázku. Test pre druhú úlohu neprejde iba ak nemáme prvú úlohu. Teraz musíme mať prvú úlohu dokončenú, že by sme mohli spraviť test pre druhú. No idem sa na to pozrieť. Bola tam asi nejaká závislosť. Čiže, áno, tam bola tá tabuľka namapovaná, hej, to je pravda, čiže neprejde ten test, ale ako test neprejde, ale viete si ručne skontrolovať, teda, že či sú tam tie tabuľky. V tomto prípade vy tam mapujete tú tabuľku, teda stránku UC Scroll, čiže nebudete tam mať jeden záznam v tej tabuľke, ale všetko ostatné by ste tam mali mať, čiže viete si to ručne skontrolovať, ak nie skriptom. Áno, lebo som videl, že mi make-quemu test prechádza, ale keď som spustil make-great, no tak mi neprechádzalo, tak to nebolo toho zase. Mm-hmm. A čo to je teda za test, ktorý ste spúšťali? Lebo tento... Iba make-great. A druhá otázka, môžeme, ako vôbec máme používať ten GradeLab page table? Neviem, ako sa volajú jednotlivé úlohy. No, pre každý, neviete, že aký tam dať argument, alebo... Áno, neviem, ktorý je posledný argument. Áno, tak pozrite si zdrojový kód. Teraz som to práve otvoril. GradeLab page table a tu vidíte všetky tie testy, ktoré sa dajú spustiť. Tam page table test. Potom tam vidíme answers page table txt. User testy sú tam. A ešte time na konci. Dobre, takže ďakujem. To vidíte všetky tie testy. Treba si to otvoriť. Ja by som sa chcel opýtať ohľadne tých user testov, lebo mne to tam crashuje na 300 sekundách, mi tam vyhodí timeout, proste error a nechce mi to zbehnúť, ten make grade kompletný. Netuším prečo. No, máte buď pomalý počítač, alebo máte málo jadier na VirtualBoxe, alebo máte tam nejakú chybu, pri ktorej nechcú prejsť tie užívateľské testy. Takže aby ste vylúčili ten posledný dôvod, že tam je nejaká chyba, tak treba si spustiť tie užívateľské testy v XV6, aby ste videli aj výstup. A pokiaľ to teda buď ten prvý alebo druhý dôvod, že jednoducho toľko času nestačí na spustenie tých testov, tak treba potom si zvýšiť ten timeout, ktorý už sa to ukazovalo viackrát. A ten timeout je na riadku 68, takže tam si to viete navýšiť, pokiaľ by to nestačilo. Čiže keď tak to môžem navýšiť teda, lebo ako 4 jadra tam mám nastavené a už teraz mi to zaťažuje počítač dosť, čiže nechcem to zvyšovať už viac. Ja by som na začiatok skontroloval v tej XV6 čisto, že či zbehnú tie user testy. A keď budete vidieť, že kompletne zbehli, hej, vypíše sa tam all tests passed alebo niečo také. Treba pozrieť, hej, čo tie user testy vypisujú, teraz nie som si istý. Ale hej, keď to zbehne, tak potom máte istotu, že áno, tie testy vám fungujú, len treba navýšiť timeout. Takže zase, aby ste nezvyšovali timeout a nevedeli o tom, že či vôbec fungujú tie testy. Takže to by bol môj odporúčaný postup pre vás. Jasné, ďakujem. No, kolegyňa nám píše, že pomohol make clean, takže to je možno tiež jedna možnosť.
make clean treba vo všeobecnosti robiť vždy, keď meníte vetvy, a to je vlastne aj v tých textoch sprievodných k cvičeniach napísané, k cvičeniam, že treba make clean, potom fetch a potom make vemu. Dobre, ja by som mal predsa ešte len otázku na tú poslednú úlohu, že pokiaľ nám vlastne tá funkcia walk vráti ten smerník alebo ten page table entry, tak nám stačí vlastne skontrolovať, či to nemá hodnotu 0. Uh-huh. A potom ten access bit, a treba tam kontrolovať, dajme tomu, aj validitu alebo niečo také? Či to je jedno, stačí, či len tá stránka bola sprístupnená? Keď sa pozriete, keď sa pozriete na ten walk, tak on už kontroluje tú validitu, že vám nevráti len tak neplatný záznam, čiže to nie je potrebné. Ten záznam, ktorý dostanete z walku, už musí byť platný, ak nejaký dostanete. Keď dostanete nulu, tak je jasné, že nenašiel sa ten záznam, takže to treba ošetriť nejakým tým ifom a potom už treba pozrieť ten prístup access. A tak stačí len kontrolovať tú nulu a potom vlastne ten PTEA bit. Mhm, tak. Dobre, vďaka. Páči sa. Pod úlohami. Nie je mi úplne jasné, že kde máme zapísať tie odpovede. Myslím, že tam je taký komentár k tomu. Odpovede zapíšte do príslušných súborov podľa testovacieho skriptu. Takže treba si otvoriť ten testovací skript. To je ten GradeLab page table a tam si treba nájsť, že do čoho to treba zapísať. A však make grade sám vynadá, že niečo chýba, takže aj to vám pomôže zistiť, že kde to treba hľadať. Že snáď som dosť napovedal. Hin na otázky. Na všetky, alebo to mám teraz odpovedať? Dobre by bolo, keby ste sa opýtali radšej niečo. Lebo tak zase... Myslím, že dosť zaujímavý hint padol v tom predchádzajúcom cvičení, tak to si pozrite zo záznamu. Teraz iba poviem, že tých systémových volaní, ktoré môžu byť urýchlené, nie je veľa. Povedal som na tom minulom cvičení, že treba sa pozrieť na rozhrania tých systémových volaní, ktoré systémy volania sú podobné tomu getpidu v tom, že aké argumenty prevezmú a aké argumenty vrátia. A podľa toho sa treba zorientovať, teda, že ako by sme mohli urýchliť iné, alebo ktoré tie systémy volania by sme mohli urýchliť. Pozriem, či tam niečo nepribudlo. A potom, čo sa týka ďalšie otázky, tak treba si pozrieť tú pekný diagram na prednáške priestoru, pamäťového priestoru procesu a porovnať si teda tie stránky, ktoré tam sú. Nie je ich tam veľa. Čiže malo by to byť možné určiť z toho, čo vidíte na tom diagrame. A treba sa aj pozrieť, samozrejme, môžu vám pomôcť tie mapovacie funkcie. Pozrieť sa do tých funkcií, ktoré sme upravovali. A myslím, že to bolo v tejto detekcii. Bol to nejaký alloc proc? Alebo to bolo, nie, to bolo tuto. To bolo v prvej úlohe, som si to pomýlil.
A log proc tam sa inicializovali, treba sa pozrieť tie mapovania, proc page table, a tam máte vlastne namapovaný celý ten adresný priestor užívateľského procesu. No, viac menej sú tam tie najdôležitejšie veci, takže aj z toho to môžete určiť. Čiže kombinovať, pozrieť sa na tie funkcie, čo obsahujú, pozrieť sa na tie diagramy v prednáškach. A malo by sa to dať. Na ktorom riadku navýšim čas testu pre user test, pretože mi to stále nechce zbehnúť kvôli času. No, ja som vám povedal tak, že treba si najskôr to otestovať čisto na XV6, čiže spustiť tie user testy ako užívateľský program, pretože môže tam byť taký problém, že jednoducho, hej, máte niečo zle v systéme a tie user testy sa zaciklia. No a to uvidíte z toho výpisu, že či sa to zaciklí, alebo či to ešte niečo chrúme, pokračuje ďalej. Takže na to sa určite treba pozrieť najskôr tak a až potom zvyšovať ten timeout. A čo sa týka toho timeoutu, tak no neviem teda. Môžem to ukázať, ale je to priamo tu. Takže user test. Nič iné, tam je priamo ten timeout. Nemusíte ani Python ovládať, aby ste to nastavili, lebo je to priamo pri tom. Ale hovorím, treba najskôr si to spustiť a potom až testovať. No, ďalšia otázka je, maximálne je možné skenovať 64 stránok, aby sa nám to vošlo do masky. Podľa toho, akú veľkú máte tú masku. Čiže treba ideálne použiť nejaký operátor C-čka size of alebo niečo podobné, aby ste si zistili. To vám samozrejme vráti tú veľkosť v bajtoch, takže to treba ešte vynásobiť osmičkou a z toho zistíte teda, že koľko sa vám zmestí do tej masky. Mohli ste si tam dať nejaký iný dátový typ, takže to hovorím takto všeobecne. Keď je ten dátový typ 64 bitový, tak jasne zmestí sa tam 64 tých stránok. Čiže to XV6 nemá nejak ešte obmedzené. A ako XV6 do toho nemá ako zasahovať, lebo vy si určujete tú veľkosť masky a vy si zároveň určíte aj koľko bajtov prenesiete do užívateľského priestoru. Čiže tak jasne, je to ohraničené celou pamäťou, ale tamto v tej úlohe bolo hlavne kvôli tomu, že aký dátový typ si vyberiete, či si vyberiete iba jeden ten UINT64, ak to je tak, tak potom áno, zmestí sa tam 64 bitov. Ale mohli ste si zvoliť, čo ja viem, aj nejaké pole. V mojom originálnom riešení, čo som robil pre seba, nie to, čo som prezentoval na seminári, tak tam som si dal pole. Ale potom som musel prepočítavať tie offsety. Takže potom na tom seminári som ukázal jednoduchšiu verziu, čisto iba s jedným 64-bitovým integerom. Tak asi všetko. Pracujte na tom labe, dokončite tretí lab, načnite štvrtý a potom sa o tom porozprávame takto o týždeň. Najbližšie sa s vami vidím na seminári v stredu, budúci týždeň. A ak nepríde nejaká last minute otázka, tak ja to balím na dnes. Prajem vám ešte pekný deň. A teda o týždeň. Dovidenia.